som doktorka Mária Červeňová a pracujem na pracovisku iClinic v Banskej Bystrici. Chcem vám niečo povedať o súčasti predoperačného vyšetrenia v midriaze a v cykloplegii. Pomocou očných kvapiek dosiahneme rozšírenie zrenice, tzv. Midriazu. Toto vyšetrenie v rámci predoperačného vyšetrenia nám umožňuje detailné vyšetrenie pod štrbinovou lampou šošovky a sklovca a pomocou panfundoskopickej šošovky detailné vyšetrenie sietnice. Veľmi dôležité je hlavne vyšetrenie periférie sietnice, kde môžeme odhaliť rôzne degeneratívne zmeny, ktoré by vám v neskoršom pooperačnom stave mohli skomplikovať celkový výsledok vyšetrenia. Vyšetrenie v cykloplegii takisto spočíva v aplikácii očných kvapiek, ktoré aplikujeme do oka, ktoré nám zabezpečia nielen midriazu, ale aj ochrnutie vrázkovcového telesa, ktoré zabezpečuje celkovú akomodáciu. Po dosiahnutí cykloplegie môžeme pomocou objektívneho refraktometra vyšetriť skutočnú objektívnu očnú vadu, čiže skutočnú veľkosť refrakčnej chyby. Na základe toho potom môžeme presnejšie uskutočniť samotnú operáciu. Treba zdôrazniť, že pri obidvoch vyšetreniach, čiže keďže dojde k rozšíreniu zrenice a ochrnutie akomodácie, nie je vhodné tesne po operácii viesť motorové vozidlá a takisto na niekoľko hodín je sťažená činnosť pri práci s počítačom alebo pri práci do blízka. To je tak v stručnosti všetko o týchto dvoch vyšetreniach, ktoré sú súčasťou predoperačnej prípravy pacienta.